Ahojte, prajem vám krásny útorok. Chcela by som vám teraz v tomto krátkom videu ukázať, ako si vyrobiť vlastnú dezinfekciu, tak aby, keď máte deti, či máte dievčatko alebo chlapčeka, a keď náhodou spadnú, sa veľmi porania, tak aby ich to neštípalo, a na to je veľmi dobrý tento náš perfektný aunit. Momentálne je len obal, pretože tento aunit mám namočený tu. Áno. A k tomu ešte budete potrebovať alpu. A napríklad dáme tomu takúto nádobku na dezinfekciu. Ja som si ju zohnala v DM drogerii dneska. Áno. A do toho si vlastne si prelejeme tento náš aunit. Aunit si môžem ostatný vlastne odložiť na oskladnenie. Aunit je veľmi dobrý napríklad aj na čistenie striebra. Tento aunit, keď máte veľmi čierne vaše šperky, tak určite odporúčam ten aunit. Dá sa použiť aj ako deodorant. Tu. Už som ho raz vyskúšala, ako dobrý, môžem povedať. Ale my sa teraz sústredíme na našu dezinfekciu. Dáme tomu, že si nalejeme takto fľašku a nalejeme si alpu. Samozrejme, dá sa použiť, tento aunit sa dá použiť aj ako dezinfekcia, napríklad keď niekam idete. Ja som to dala celé. Keď niekam idete, niekde do mesta, nemáte si ako očistiť ruky, viete si takto s týmto svojím trošku nastriekať a takto si vyčistiť z každej strany rúk. Áno. Takže ešte sa mi tam zmestí tento. Tento aunit je vďaka tomu hlavne veľmi dobrý kvôli tomu, že hlavne pri deťoch, keď sa deti porania, tak aby to vlastne neštípalo. Áno. Len akurát mám to nepomiešané. A je to vlastne namočený s aunitom, že aj vidno, že je aj inakšia farba, lebo ináč je aunit je biely. Takže kto by chcel vyskúšať takú dezinfekciu si vyrobiť s týmto aunitom, kľudne ma môžete kontaktovať. Samozrejme, fľašku môžete mať aj menšiu, nemusíte mať až takú veľkú z drogerie. Ja chcem túto napríklad dezinfekciu použiť samozrejme aj pri poraneniach, ale hlavne pri čistení. Viete ju použiť aj v domácnosti, túto dezinfekciu, keď niečo čistíte. Či dres, alebo vecko, alebo kúpeľku, a viete si takto očistiť od baktérií tiež v vašej domácnosti. Takže si myslím, odporúčam tento aunit, zmiešaný túto dezinfekciu. Takže kto by chcel takéto informácie o aunite, nech sa páči, kľudne ma kontaktujte v správe alebo v komentári info. Ahojte a prajem krásny útorok ešte.